Prislúbil som zmenu a dnes by som rád konštatoval, že za tie prvé 3 mesiace alebo prvých 100 dní tú zmenu na úrovni mesta je vidieť. Ja by som ju charakterizoval 2 líniami. Tá prvá je zodpovedné riadenie mesta a tá druhá je otvorená samospráva. Sme zmenili úplne filozofiu, pretože sme povedali, že nebudeme skrývať, nebudeme robiť rozhodnutia, o ktorých ľudia nevedia, budeme predkladať veci do mestského zastupiteľstva, budeme komunikovať s poslancami, vťahovať ich do rozhodnutí. Tam si myslím, že nastala asi najväčšia zmena. Najmä ten deň otvorených dverí ukazuje, ako dlho predstavitelia mesta nekomunikovali s bežnými občanmi tohto mesta. Ľudia chodia s problémami, ktoré niektoré sú dlhoročné. Nemali sa na koho obrátiť, nemali kto vypočuť, potrebujú toho partnera, ktorému dokážu povedať svoj problém. Zmenili sa z môjho pohľadu vzťahy s občianskymi združeniami a neziskovými organizáciami, možno by ste ich nazvali aktivistami, ktorí sa snažia ovplyvniť veci, ktoré fungujú v Bratislave. Toto je tiež nová kvalita. Dnes máme otvorené vzťahy, vieme si zavolať, operatívne sa stretnúť, poznáme navzájom svoje pozície, nemusíme vo všetkom súhlasiť, ale ten vzťah sa úplne zmenil. Včera poslanci podporili návrh mesta na to, aby sa Bratislava uchádzala o finančné prostriedky z európskych fondov na nosný dopravný systém a koľajovú dopravu v Petržalke. Viete, že tomu predchádzala 2-mesačná trpezlivá diskusia a ja veľmi oceňujem spôsob, akým sa k tomu postavili poslanci. A to zásadné rozhodnutie, že chceme niečo konkrétne urobiť, že nebudeme už len rozprávať, ale že sa ideme uchádzať o realizáciu, to je asi najdôležitejší výsledok v oblasti dopravy. Hlavný dopravný inžinier na meste funguje a neviem si bez neho predstaviť riešenie tých konkrétnych problémov, ktoré máme, pretože máme tu na strategické otázky, ktoré treba riešiť. Začali sme riešiť problematiku cyklotrás, mali sme stretnutie so všetkými relevantnými občianskymi združeniami, ktoré pôsobia v oblasti cyklotrás. Pripravujeme zriadenie poradného orgánu pre cyklistickú dopravu, ktorý by mal zahŕňať práve aj zástupcov občianskych združení, cyklistických občianskych združení, preto aby sme sa pohli v oblasti cyklotrás významne dopredu. Akékoľvek zámery a plány sa nedajú dosiahnuť bez toho, ak nemáme stabilizované financovanie mesta. Opäť tu bola vážna diskusia, my sme niekoľkokrát sa spoločne stretli na pôde finančnej komisie, pretože rozpočet je zodpovednosťou poslancov, aký schvália, v akej podobe ho schvália. Včera sa nám po diskusii, veľmi vecnej diskusii, podarilo schváliť rozpočet, čo je z môjho pohľadu dobrá správa pre mesto. Pre mňa je to aj ukážka toho, že napriek rozdielnej politickej orientácii, keď príde na vecné problémy a korektne vecne sa diskutuje z jednej a z druhej strany, dokážeme dospieť k riešeniu. Sú tu zodpovední partneri, to je väčšina poslancov v mestskom zastupiteľstve, na druhej strane primátor, a pokiaľ ide o vecné otázky, tak po náročnej a trpezlivej diskusii dokážeme dospieť k výsledku. Ja som sľuboval vo svojom volebnom programe, že sa pokúsim posilniť občiansky charakter komunálnej politiky a dať bokom, alebo tak trošku dať do pozadia, tak toto poviem, ten stranický prístup, ktorý dominoval nášmu mestu za posledných 20 rokov. To sa zatiaľ nepodarilo. Zatiaľ sme len začali, hľadáme dohodu, hľadáme cestu k sebe s poslancami. Môžete povedať, že nemáme námestníkov, nemáme dohodu o tom, ako riešiť podniky. Áno, je to pravda. My tú dohodu hľadáme. Ja sa veľmi usilujem o dohodu, som presvedčený, že k dohode sa nedá dospieť nejakými silovými krokmi, čiže ja sa o ne nesnažím. Pre mňa to súvisí s témou, ktorú opakovane spájam s tým námestníckym okruhom, a to je otázka priorít mesta na toto obdobie. To je materiál, ktorý vytvára predpoklad na obsahovú dohodu primátora a poslancov. Toto chceme urobiť v kontexte širšieho dokumentu, ktorým je plán hospodárskeho sociálneho rozvoja.